Minimalizmus je teraz trendy. Rob menej toho, rob menej tamtoho, obliekaj sa striedmo, nos jednu farbu a premýšľaj v menšom. Ale môže byť aj kresťan minimalista? Cez Vianoce som si išiel vypratať čatník a nejak takto to dopadlo. Toľko to tričiek som vypratal, myslel som si, že ich mám menej. Nenosím. Toto všetko nenosím. Ale tieto všetky veci už nenosím, dosť som tými vecami plýtval. Preto som sa rozhodol obliekať trošku jednoduchšie a mám asi 6 čiernych tričiek, túto čiernu mikinu, potom ešte jednu šedú a dvojogati. A to je všetko, čo mám. A potom vlastne ešte jedny deravé vansy vychodené a musím si kúpiť asi nové. Fungujem takto už asi 3 mesiace a vôbec, akože fakt musím vám povedať, že vôbec mi nechýba nejaké iné oblečenie alebo iné veci a snažím sa postupne, začal som týmto oblečením a snažím sa postupne tejto zásady nejakého minimalistického obliekania dať do ostatných vecí. Ale pozrieme sa na to, že čo hovorí napríklad také sväté písmo o minimalizme, respektíve či sú nejaké zmienky o minimalizme už v samotnom Svetom písme. Veď nič sme na svet nepriniesli a nič si nemôžeme odniesť. Uspokojme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliecť. Naša kultúra dáva podstatu veľmi materiálnym veciam, ktoré vôbec nejdú do hĺbky, ale našou povinnosťou by malo zamyslieť sa nad tým, čo je tá hĺbka. Veď pozrite si Black Friday, Cyber Monday, všetky tieto veci robia z nás ľudí strašných materialistov. Však pozerajte na týchto ľudí, ktorí sa tu naháňajú za nejakými materiálnymi halúzami, ktoré vôbec nepotrebujú konec koncov. Najväčší problém je v tom, keď máme pocit, že niečo nevlastníme. Vtedy sa naša pozornosť sústredí na materiálne veci a okamžite idem preč od nejakej Božej prítomnosti. Chcem si kúpiť iPhone, chcem mať nové tričko, chcem mať Balenciagy, tenisky alebo neviem čo. A toto je to, čo nás odtrháva od Božej prítomnosti a minimalizmus v takej tej kresťanskej terminológii nás môže učiť práve tomu, ako sa ponoriť do Božej prítomnosti a byť s Ježišom. Možno som to nejak trošku zhrnul, ale asi by bolo dobre tam mať nejaké vyjadrenie kňaza, tak idem zavolať môjmu spovedníkovi. Áno, Maťo? Janesko, počuj, úplne od veci otázka. Robí mi teraz videjko, že kresťan a minimalizmus. Čo si o tom myslíš? No to je veľmi blízka téma. O tom by sa dalo rozprávať, lebo veľmi blízko to má po kresťanskej spiritualite. No, že veľmi blízko práve s témou chudoby a chudoby v zmysle slobody. Že nie je akože chudoba taká, že absolútne nič nevlastním, aj v tom, ale že som slobodný od veci a snažím sa fakt žiť tú chudobu aj práve som dal by sa povedať v takom minimalizme. Díky moc. Čau. Dobre, sami ste počuli, že ide o to, že zamerať sa na chudobu. Dajme si 4 veci, ktoré nám pomôžu byť kresťanskými minimalistami. Prvá, nechaj veci ísť. Sústreď sa na to, čo naozaj potrebuješ a nekúpuj si zbytočnosti. Druhá vec, prestaň hovoriť na všetko áno a zároveň skús povedať na niečo nie. Nemusíš robiť všetko, nemusíš byť najaktívnejší v svojom spoločenstve, nemusíš byť najaktívnejší v svojej farnosti. Yes! Skús sa zamyslieť, čo naozaj potrebuješ a kde naozaj teba potrebujú ľudia, lebo potom to súvisí s tým, že vyhoríš, dajme tomu, a nebude sa ti nič chcieť. Tretia vec, daj si pauzu od sociálnych sietí, telky, počítačov, hier a všetkého. Tieto veci ťa tiež odrádzajú od ostatných povinností, ktoré sú oveľa podstatnejšie a tým pádom budeš mať čas na iné veci, ktoré majú podstatu a priblíži ťa to k Ježišovi. Je to tak, bráško, je to tak. A úplne v neposlednom rade, toto možno malo byť prvé, neviem, nájdi si čas na modlitbu. Môže to byť minúta, 2, 10 minút, koľko len chceš, použij aplikácie, ale nájdi si čas na modlitbu a buď s Bohom. Konec koncov, tešte sa z maličkosti a to je najpodstatnejšie. Samozrejme, tieto veci, čo som tu povedal, neberete ako nejaké sväté písmo, alebo sú to len moje zamyslenia, akým si ja prechádzam. A tak,
Ďakujem, že ste si toto videjko pozreli, vidíme sa na budúce a čaute.